Začneme hneď z hurta. 100 výbol sme sa opýtali. Toto bude asi zákerné trošku. A teraz hľadáme najčastejšiu odpoveď na otázku. Aké sú najväčšie klišé v anime? No čo? Ktorý fandom? To bolo pekné. Nikto nič? Hotstream. Re:Zero. Sakra. Uvedomenie. Prečo Dragon Ball? Aký haberá? Naruto. Je to v našej tabulke? Ideme podľa Goja. Ja som ju nevedel. Výstup z lietadla. Kamiončan. Je to na prvom mieste, samozrejme. Sám som prekvapený teraz. Je niekto, kto pochyboval? Nie je v našej tabulke. Slime. Na rozdiel od Boku no Hero, že? Vás to nenapadne. Nikto ma tu nerešpektuje, to je útok na nás všetkých. Furt to My Hero si ideš, nikdy nebude tvoja, alebo neexistuje. Fú, teraz si nastala koľko ľudí, to bolo hrozné, to si dovoluješ povedať človeku. Tí ľudia, oni vymýšľajú content z vody. Toto už je druhý útok na nás všetkých. Ty si prišiel priamo z Tinderu, že? Aspoň zábavné.